Dobrý deň. Nový zákon o odpadoch číslo 79 z roku 2015 nadobudne účinnosť od 1. januára 2016. Výrazne sa s ním mení nakladanie s odpadmi v Slovenskej republike. Ešte výraznejšie sa dotkne zákon komunálneho odpadového hospodárstva. Čo všetko sa mení pre obce a mesta od roku 2016, ako to bude s triedeným zberom so zmesovým komunálnym odpadom, ako to bude s množstvovým zberom stavebných odpadov, ako si vybrať organizáciu zodpovednosti výrobcov. Aj o tom bude toto video. Volám sa Tomáš Schabiuk a som zo spoločnosti Odpadový hospodár. Obciam a mestám pomáhame už niekoľko rokov, sme veľmi radi, že za to obdobie sme pomohli už viac ako 500 obciam, či už s programom odpadového hospodárstva alebo s všeobecne záväznými nariadeniami obce. Pomôcť chceme aj teraz, pripravili sme pre vás toto video v spolupráci so spoločnosťou Dashofer. Toto video sa bude zaoberať 10 najdôležitejšími zmenami podľa nového zákona o odpadoch so zameraním na komunálne odpadové hospodárstvo. Prvou najdôležitejšou zmenou v zákone o odpadoch pre obce a mesta je samotný triedený zber odpadov. Triedený zber odpadov sa výrazne mení. Možno ste už počuli, že budete mať triedený zber od nového roka zadarmo. Je to naozaj tak, alebo je tam nejaký háčik? Bude zadarmo celý triedený zber, alebo sa to týka len niektorých odpadov? Bude sa to týkať len niektorých odpadov a samozrejme je v tom aj háčik. Budete mať preplatené náklady za iba vyhradené odpady, medzi ktoré patria obaly, neobaly, elektrozariadenia, batérie, staré vozidlá či pneumatiky. Nebude sa to týkať stavebných odpadov, nebude sa týkať veľkoobjemových odpadov. Taktiež sa to nebude samozrejme týkať zmesových komunálnych odpadov. Náklady na tieto odpady aj naďalej budú znášať obce a mesta zo svojho vlastného rozpočtu. Kto bude platiť celý triedený zber odpadov obciam a mestám? Budú to organizácie zodpovednosti výrobcov, respektíve výrobcovia vyhradených výrobkov. Sú to spoločnosti, ktoré na Slovensku vyrábajú, balia alebo dovážajú vyhradené prúdy výrobkov, ktoré sa následne dostanú do komunálneho zberu. Medzi tieto vyhradené výrobky patria obaly, neobalové výrobky, elektrozariadenia, batérie, pneumatiky či staré vozidlá. Pre obce a mesta bude najdôležitejšia zmena pri zbere obalov a neobalových výrobkov. V podstate súčasný zber papiera, plastov, skla a kovov od 1. júla 2016 túto problematiku a financovanie tohto zberu budú zastrešovať organizácie zodpovednosti výrobcov. Nebudú mať však povinnosť zaplatiť organizácie zodpovednosti výrobcov za celý tento zber, ale len za kvalitne vyseparovaný. V prípade, že budete rozdávať nekvalitne vytriedený zber odpadov, organizácie zodpovednosti výrobcov vám nebudú musieť preplatiť vaše náklady. Ako sme už spomenuli, veľmi výraznou zmenou v novom zákone odpadov bude fungovanie organizácií zodpovednosti výrobcov, ktoré vám budú preplácať náklady na triedený zber. Organizácia zodpovednosti výrobcov bude zhromažďovať finančné prostriedky od svojich členov, z ktorých sa následne bude platiť triedený zber v obciach a mestách. Otázka je, či si musíte uzavrieť povinne zmluvu s organizáciou zodpovednosti výrobcov. Áno aj nie. Nemusíte si ju uzavrieť hneď. Ak si ju neuzavriete, koordinačné centrum, respektíve Ministerstvo životného prostredia vám automaticky prideli niektorú z oprávnených organizácií zodpovednosti výrobcov. Organizácie zodpovednosti výrobcov najskôr budú musieť získať autorizáciu z Ministerstva životného prostredia. O túto žiadosť budú musieť požiadať do konca marca 2016. Následne v druhom polroku v roku 2016 túto autorizáciu získajú, respektíve nezískajú. Tie obce, ktoré dobrovoľne neuzatvoria zmluvu s organizáciou zodpovednosti výrobcov, Ministerstvo životného prostredia, respektíve koordinačné centrum prideli automaticky vašu obec alebo mesto niektoré z organizácií zodpovednosti výrobcov. V takomto prípade treba upozorniť, že organizácia zodpovednosti výrobcov môže u vás vykonať kontrolu triedeného zberu a v prípade, že sa jej bude javiť náklady na váš triedený zber príliš vysoké, môže vám navrhnúť
nápravné opatrenia. Ak ich nezrealizujete vo vašej obci, môže vám preplácať iba obvyklé náklady. Určite vám odporúčame, aby ste dobrovoľne podpísali včas zmluvu s niektorou z organizácií zodpovednosti výrobcov. Ako si však vybrať tú správnu organizáciu zodpovednosti výrobcov? Je to veľmi problematické, nemáte na základe čoho porovnávať. Tieto spoločnosti nelicitujú o cenu, v podstate vám len prejavujú záväzok, že uhradia všetky náklady na váš triedený zber, prípadne vám môžu poskytnúť nejaký dodatočný servis služieb. Určite vám však odporúčame, aby ste si vybrali niektorú z veľkých spoločností, ktoré tieto služby poskytuje už aj v súčasnosti, ktorá má zazmluvnených množstvo výrobcov, teda má zabezpečené financovanie tejto činnosti, aby sa nestalo to, že organizácia zodpovednosti výrobcov nebude mať finančné prostriedky na váš triedený zber odpadov. Obec môže mať uzatvorenú len jednu zmluvu s organizáciou zodpovednosti výrobcov pre obaly a neobalové výrobky. Treťou významnou zmenou v novom zákone o odpadoch je problematika okolo zmesových, objemných či stavebných odpadov. Komunálne odpady sú odpady, ktoré vznikajú u občanov a taktiež obdobné odpady, ktoré vznikajú a produkujú firmy. Komunálne odpady sa zaraďujú podľa katalógu odpadov do skupiny číslo 20. Od nového roka nebude možné ich zaraďovať pod iné katalógové číslo. V minulosti sa bežne stávalo, že sa odpady zaraďovali napríklad pod 15-kové čísla, čo sa od nového roka zmení a všetky komunálne odpady budú musieť byť zaradené pod 20-kové skupiny. Napríklad papier a lepenka má číslo 200101, zmesový komunálny odpad má číslo 200301. Náklady na komunálne odpady budú od roku 2016 znášať jednak obce zo svojich obecných rozpočtov, ako aj výrobcovia vyhradených výrobkov. Obce budú znášať náklady na zmesové komunálne odpady, objemný odpad, stavebné odpady, odpady s obsahom škodlivín. Organizácie zodpovednosti výrobcov budú zase znášať náklady na triedený zber, ako je papier, plasty, sklo, kovy. Obdobne je to aj s nádobami na komunálny odpad a triedený zber. Nádoby na zmesový komunálny odpad, objemný odpad, stavebné odpady či bioodpady bude znášať obec zo svojho vlastného rozpočtu. Náklady na triedený zber odpadov bude znášať alebo budú znášať organizácie zodpovednosti výrobcov či jednotliví výrobcovia vyhradených výrobkov. V praxi sa často stretávame, že obce a mesta majú už aj v súčasnosti triedený zber odpadov ako papier, plasty, sklo, kovy zadarmo. Ako sa hovorí, nič nie je zadarmo a pravdepodobne to máte zahrnuté vo vývoze zmesového komunálneho odpadu. Ak takú situáciu máte aj u vás, tieto náklady od 1. júla 2016 budú preplácať organizácie zodpovednosti výrobcov. Nastáva tu teda možnosť obcí a mesta prehodnotiť zmluvnú spoluprácu s poskytovateľom vývozu zmesových komunálnych odpadov a požiadať ho o zníženie poplatku za vývoz zmesových komunálnych odpadov, nakoľko časť z týchto nákladov budú preplácať organizácie zodpovednosti výrobcov. To sa týka toho prípadu, ak máte už aj v súčasnosti separovaný zber papiera, plast, sklo či kovov zadarmo. Zmena nastáva aj v oblasti objemných odpadov. Aj naďalej bude platiť pravidlo, že obec bude musieť vykonávať dvakrát do roka zber objemných odpadov a odpadov s obsahom škodlivín. Nebude to musieť však robiť tá obec, ktorá má do 5000 obyvateľov a na svojom území prevádzkuje zberný dvor. Pri stavebných odpadoch nastáva taktiež veľmi výrazná zmena, ktorá je pravdepodobne najvýraznejšia v novom zákone o odpadoch pre obce a mestá. Ruší sa zber odpadov, kedy mali občania možnosť zadarmo doviesť 1 meter kubický drobných stavebných odpadov a nahrádza sa to množstvovým zberom stavebných odpadov, kedy si občan bude musieť zaplatiť presne za svoje dovezené množstvo. Štvrtou zmenou v zákone o odpadoch je problematika bioodpadov.
Bioodpady z obcí môžeme rozdeliť do 4 skupín. Prvou skupinou sú zelené odpady z domácností, parkov, cintorínov či verejných priestranstiev. Druhou skupinou sú kuchynské odpady z domácnosti, treťou skupinou sú jedlé, tuky a oleje a štvrtou skupinou sú gastronomické odpady z prevádzok reštaurácií. Obec bude musieť povinne zbierať odpady z záhrad, parkov, cintorínov a verejných priestranstiev. Ďalej bude povinne musieť zbierať jedlé, tuky a oleje a taktiež aj kuchynské odpady z domácnosti. V tomto prípade si obec bude môcť uplatniť výnimku zo zákona o odpadoch. Výnimka sa teda bude dať uplatniť len na kuchynské bioodpady, a to v prípade, ak napríklad svoje odpady energeticky zhodnocujete, to sa týka prakticky len mesta Bratislava a Košice, ktoré využívajú spaľovne odpadov. V prípade, že preukážete, že minimálne 50% vašich občanov kompostuje bioodpady na svojich pozemkoch, v prípade, že je to ekonomicky neúnosné, či v prípade prevádzkových technických problémov s vývozom týchto odpadov. Ak máte na svojom území obce či mesta kompostáreň, prípadne len nejaké miesto na zhodnocovanie bioodpadov, od nového roka nastáva zmena aj v tejto oblasti. Na tieto miesta si budete musieť vybaviť registráciu, respektíve súhlas na zhodnocovanie bioodpadov. Závisí to od množstva bioodpadov, ktoré kompostujete. Ak je to do 100 tón, budete si musieť požiadať o registráciu. Ak je to nad 100 tón bioodpadov, budete si musieť vybaviť samotný súhlas na prevádzkovanie zariadenia na zhodnocovanie odpadov. Ďalšou zmenou podľa zákona o odpadoch je v oblasti prevádzky zberného dvora. Zberný dvor slúži na zber komunálnych odpadov z obce, kde je možné ukladať tak drobný stavebný odpad, triedený zber odpadov, odpady s obsahom škodlivín či bioodpady. Tento zberný dvor nebude musieť mať obec povinne zriadený, my vám to určite odporúčame, je to veľmi dobrá vec. Zberný dvor takisto nemusí mať každá obec na svojom území, môžete sa dohodnúť viaceré obce na prevádzkovaní spoločného zberného dvora, kde sa dohodnete, že vaši občania môžu odvážať odpady na nejaký centrálny zberný dvor vo vedľajšej obci a využiť túto službu. Prevádzkovateľ zberného dvora má samozrejme viaceré povinnosti. Tým, že preberá odpady od občanov, je držiteľom odpadu. Prevádzkovateľ zberného dvora ako držiteľ odpadu má niekoľko povinností, či už sú to evidencie, hlásenia. Taktiež prevádzkovateľ zberného dvora musí zabezpečiť správne technické náležitosti zberného dvora. Na zbernom dvore môžu odozdať odpady občania tej obce, ktoré sú poplatníkom, prípadne môžu vaši občania odozdávať odpady na inom zbernom dvore, ak ste s tou obcou dohodnutí na poskytovanie takejto služby. Zákon o odpadoch pripúšťa aj možnosť, kedy na vašom zbernom dvore môžu odozdať odpady aj úplne cudzí ľudia, cudzí občania. V takomto prípade si môžete od tohto občana požadovať náklady na túto službu. V prípade, že prevádzkujete zberný dvor, vaši občania, ktorí sú u vás poplatníkom, majú túto službu zadarmo, čo sa týka objemných odpadov, čo sa týka bioodpadov, čo sa týka triedeného zberu odpadov, prípadne nebezpečných odpadov. Zadarmo nemajú jedine množstvový zber stavebných odpadov, za ktoré si musia zaplatiť podľa dovezeného množstva odpadov. Výrazná zmena nastáva pre zberné dvory aj v oblasti udelenia súhlasu na túto činnosť. Doposiaľ bolo možné prevádzkovať zberné dvory bez súhlasu, nakoľko sa na obecné zberné dvory uplatňovala výnimka. Od 1. januára 2016 táto možnosť skončí a obec, ktorá prevádzkuje na svojom území zberný dvor, si bude musieť požiadať o súhlas na prevádzkovanie zariadenia na zber odpadov. Ako sme už spomenuli, nový zákon o odpadoch pridáva obciam viaceré povinnosti, aj napríklad v súvislosti s vybavovaním nových súhlasov, čo je veľmi výrazná zmena v novom zákone o odpadoch. Ako
Ako sme už spomenuli, obec si bude musieť požiadať napríklad o registráciu z malej kompostárne, prípadne o vybavenie súhlasu na prevádzkovanie zariadenia na zhodnocovanie odpadov pre väčšiu kompostárne na 100 odpadov, prípadne ak prevádzkujete triediacu linku, taktiež si budete musieť vybaviť súhlas na zhodnocovanie odpadov. V prípade, že prevádzkujete zberný dvor, súhlas na zber odpadov, a so zberným dvorom úzko súvisí aj nakladanie s nebezpečnými odpadmi, nakoľko je veľký predpoklad, že na vašom zbernom dvore budete zbierať aj odpady s obsahom škodlivín. V prípade, že na takomto zbernom dvore budete zbierať viac ako 1 tónu nebezpečných odpadov, budete si musieť požiadať aj o súhlas na nakladanie s nebezpečnými odpadmi. V prípade, že vaša obec, prípadne na zbernom dvore máte odpady, ktoré sú vhodné na využitie domácnosti, je ich možné samozrejme odozdávať za splnenia určitých podmienok. Je na to potrebné požiadať okresný úrad o vydanie súhlasu na odozdávanie odpadov vhodných na využitie v domácnosti. Úplne novým súhlasom podľa zákona o odpadoch je súhlas na povrchovú úpravu terénu. Za nakladanie s komunálnymi odpadmi a drobnými stavenými odpadmi na území obce je zodpovedná samotná obec. A na túto službu máte pravdepodobne zazmluvnených zmluvných partnerov. Jednak si budete musieť zabezpečiť zmluvy s organizáciami zodpovednosti výrobcov na zber odpadov z obalov a neobalových výrobkov, ktorí vám budú od 1. júla preplácať náklady na tento triedený zber. A za druhé si však budete musieť upraviť aj zmluvy s vašimi poskytovateľmi služieb zberu komunálneho odpadu. Zákon o odpadoch totiž mení pravidlá. Zmluvy sa budú môcť uzatvárať na dobu určitú, na obdobie 5 rokov, a prípadne aj na dobu neurčitú, no musí tam byť výpovedná lehota 12 mesiacov. Tieto náležitosti si bude musieť obec upraviť v zmluvách so svojimi zberovými partnermi, a to do konca roku 2016. Na území obce či mesta môže zbierať komunálne odpady len ten, kto má s obcou alebo mestom uzatvorenú zmluvu. To isté sa ponecháva od budúceho roka. Pozor si treba dať na podomový zber odpadov a taktiež na zber odpadov v miestnych zberniach odpadov. Príkladom môžu byť zbery kovových šrotov. Takáto zberňa napríklad tých kovových šrotov bude musieť mať uzatvorenú zmluvu s obcou alebo mestom na túto činnosť. Odpady, ktoré preberá takýto subjekt od občanov, bude musieť zaradiť pod komunálne odpady, teda do 20-kovej skupiny odpadov. Navyše ten subjekt, ktorý zbiera na vašom území odpady z vyhradených výrobkov, bude mať okrem zmluvy s vašou obcou či mestom povinnosť uzavrieť zmluvu aj s organizáciou zodpovednosti výrobcov, s ktorou máte vy uzatvorenú zmluvu. Nový zákon o odpadoch sa veľmi výrazne dotkne aj všeobecných záväzných nariadení obcí a miest. Obec vypracováva dve všeobecné záväzné nariadenia, čo sa týka odpadov. Jedno je o nakladení s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi a druhé o miestnom poplatku za komunálne odpady. Väzenenko o miestnom poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady si obec a mesto musí schváliť ešte tento rok s účinnosťou od 1. januára a musí tam zohľadniť všetky nové náležitosti, ktoré nastávajú od budúceho roka. Tou najdôležitejšou je množstový zber stavebných odpadov, za ktorý si bude musieť pýtať samostatnú sadzbu. Všeobecné záväzné nariadenie o nakladení s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi si obec bude musieť zosúladiť s novým zákonom o odpadoch do 30. júna 2016 a bude musieť obsahovať všetky náležitosti nového zákona o odpadoch. Tými najdôležitejšími zmenami, ako sme už povedali, je množstvový zber stavebných odpadov, prevádzkovanie zberného dvora, vývoz veľkoobjemových odpadov či nebezpečných odpadov a samozrejme zber a odvoz triedeného zberu odpadov. Nový zákon o odpadoch mení aj programy odpadového hospodárstva.
Program odpadového hospodárstva je strategický dokument, ktorý určuje smerovanie Slovenskej republiky alebo obce na obdobie z pravidla 4 až 5 rokov dopredu. V súčasnosti máme schválený program odpadového hospodárstva do roku 2015. Vláda Slovenskej republiky už schválila program Slovenskej republiky aj na ďalšie obdobie do roku 2020. V súčasnosti sa začínajú pripravovať krajské programy odpadového hospodárstva. Tento proces bude trvať približne rok. Obce budú mať túto povinnosť následne koncom roka 2016, prípadne začiatkom roka 2017. Obce a mesta si už nebudú musieť program odpadového hospodárstva vypracovať automaticky, budú to musieť robiť len tie obce, ktoré majú viac ako 1000 obyvateľov alebo produkujú ročne viac ako 350 komunálnych a stavebných odpadov. Program teda nebudú musieť vypracovať malé obce. Obec bude musieť vypracovať svoj program odpadového hospodárstva do 4 mesiacov od schválenia krajského programu odpadového hospodárstva. V súčasnosti možno nemáte 1000 obyvateľov, možno ani neprodukujete 350 tón odpadov. Môže sa to zmeniť v priebehu rokov 2016 až 2020. V takom prípade máte povinnosť vypracovať svoj program do 3 mesiacov od prekročenia tohto limitu. Čiže už ak budete mať viac ako 1000 obyvateľov, prípadne ak budete produkovať viac ako 350 tón odpadov. Program odpadového hospodárstva už nebudú schvaľovať okresné úrady, ale budete si ich schvaľovať sami. Okresné úrady budete žiadať len o posúdenie vášho programu odpadového hospodárstva so zákonom odpadov a vydanými programami odpadového hospodárstva Slovenskej republiky a kraja. Okresný úrad vydá výsledok posúdenia. Ak je tento výsledok posúdenia kladný, môžete si automaticky schváliť svoj program odpadového hospodárstva. Ak je tento výsledok posúdenia záporný, budete si musieť svoj program zmeniť a opätovne požiadať o posúdenie okresný úrad. Až dovtedy, kým okresný úrad nevydá kladné stanovisko, následne si ho môžete schváliť. Zmena nastáva aj v oblasti čiernych skládok odpadov. S čiernymi skladkami má problém takmer každá obec či mesto, vyskytujú sa bežne na území. Štát doteraz obciam moc nepomohol v tejto problematike. Svetlým príkladom však môže byť nedávno prideľované dotácie v rámci akcie Vyčistíme si Slovensko, kde sa použilo 10 miliónov eur na zlikvidovanie týchto čiernych skládok. Od nového roka nastávajú zmeny aj v tejto oblasti. Čiernu skladku bude samozrejme môcť nahlasiť ktokoľvek, či už občan, prípadne podnikateľský subjekt, a to buď na obec, prípadne na orgán štátnej správy odpadového hospodárstva. Obec a orgán štátnej správy odpadového hospodárstva si budú musieť vymieňať tieto informácie a okresný úrad začne konať v tejto záležitosti. Okresný úrad bude oprávnený a v niektorých prípadoch povinný skúmať, či nemohlo dôjsť k trestnému činu. Ak má takéto podozrenie, celú vec odovzdá polícii. Ak okresný úrad nemá podozrenie, že došlo k trestnému činu, začne konanie o zodpovednej osobe. V tomto konaní okresný úrad zisťuje, kto danú čiernu skladku spôsobil, prípadne či vlastník alebo nájomca nehnuteľnosti nezanedbal svoje povinnosti. Okresný úrad následne určí, kto sa bude musieť o čiernu skládku postarať. To samozrejme platí, ak zistí zodpovednú osobu. Ak túto zodpovednú osobu nezistí, nastávajú dve situácie. Ak to budú komunálne odpady, o čiernu skladku sa bude musieť postarať obec. Ak na tej čiernej skladke budú iné ako komunálne odpady, o túto čiernu skladku sa bude musieť postarať okresný úrad. Toto bolo 10 najdôležitejších zmien z pohľadu nového zákona o odpadoch. Ďakujeme za pozornosť.